Dneska vás vítam u dalšieho diela Minecraft Hardcore, kde mám nádherný armor. Ešte sa to rimovalo, tak neviete. Ja viem, že minulý diel sme zabíjali golema, ale bože, či som tu napríklad našiel kovárňu, ale to asi hejne. Toto. Alebo nenašiel som tu kovárňu. A tá je úplne jedno. Bo ja tu teraz kvačnem. Tak to určite. To je hrozné. Čakaj, tu som mútil ten chestplate, alebo nohavicu. Hej, to je prázdne úplne. Nažerem sa. Ňam. To je hrozné. Potrebujem nejaké ironíky, viete? Čo to tu mám, sa musím spamätať. Dlho som nehral. Takže ja si idem preskúmať ďalej, neviem, či som tu zabil toho golema. Ale tu sa mi zdá, že som hľadal, kde tam zabíjal, ja neviem. Ale som zdá, že hej. Takže ja idem ďalej. Možno sa to rimovalo, to je jedno. Čo tam takto? Tu zasadím strom. Len tak. I tak sa to už nevrátim pravdepodobne. Nejdem. Dobre. Ideme ďalej. Sa mi zdá, že teda sme nešli, no. Ja neviem. To je ďalšia kejvka vodná. Tam to čo mohlo byť, to je zrovna zaujímavé. Tu dačo je? Neviem, či tam dačo je. Nič tu nie je, OK. Tu si nedohylujem toto, ne, pomoc, yes. No dobre, idem radšej von. Ja nie som veľmi dobrý v Minecrafte. To je hrozné. Taký trapák. Lag. Dobre, v pohode. Už není. Dúfam, že sa mi zase nevypne natáčanie. Aplikácia, vysúž ma. Ja som jak Among Us. Mám jednu torčku. Nič to nie. To je ešte voda. Ale tam nejdem. Nebudu to riskovať. Ovce tu mi netreba, jedlo mám. Nemám sedlo, ne? Ne. Dá sa vyrobiť, ale jak? Počkaj. To sa píše normálne sedlo, ne? Ešte, o to by som mohol urobiť, ale ja neviem, či chcem miniať železo. No, vidím. Ja si chcem aspoň skôr dokončiť armor, alebo dačo také. No, neviem. Keby som našiel ďalšiu dedinu, by som sa tiež nehneval. Zoberieme tu nejaké drevo, prečo nie? A môj plán je preskúmavať, aby som našiel wood. Napríklad keď nájdem džungľu, no to budem hľadať džungle chrám. Znie to fakt divne. Ja nechápem, prečo to sa tak volá. Džungľový chrám. Tak to je absolút kúket. To mi to zase dá, čo píše. To je jedno. Je to úplne jedno. Tam by bola dobrá kejvka. On to je pod vodou. A samozrejme, že na bedroku nefungujú dvere. Nice.
Možno by som mal také nautené. Pozerajte, aké dobré by to bolo. Za chvíľu bude po prvom dni. Super. Z toho si vyplavím. Bo ja si tu prekraftím plenky. Teraz si tu dám loď. Tak si trošku popracujem inventár. Nevolajte mi, prosím. Ja točím video. To je jaká náhoda. Práve keď točím video, mi volajú, kam to je. To je proste moje šťastie. Čo mi furt píšu? Jaké Aha, že... To je jedna tam. Idem preč. No toto som sa asi ďaleko nedostal. To si robíte srandu. Si tu urobím loďku a nevidím tú pevninu. A teraz hneď predo mnou je tá pevnina. Takže loďka sa hodí, ale ja neviem kvačovať s loďkou. A to čo? Nie, akože z baky to už veľmi neviem kvačovať a s loďkou ešte? No tak to je rozumiem. Prečo ma otravujú? Práve keď chcem dať čo s nimi robiť, no tam ma neotravujú. Ale keď nie a točím video, no tak ma proste otravujú. Nie je možné. Dám jedlo. Tu môže byť čo? Aspoň trošku. Kamo, lag. Tak to bol lag. Tak ja idem späť. Vyzerá to tu pofiderne. Som tú vodu nezobral. Dúfam, že sa nevracam teraz. Lava pool. Akože, ja neviem, že či chcem ísť do nedru. Počkaj, ja si tu naťažím tu nejaké kobuly. Nemám si urobiť speedrun portál. Kamo, prečo všade je lava? Ja to postavím z hliny. Idem skúsiť zase speedrun portál. Druhýkrát v živote. Neviem, prečo prší. Mám posteľ, ktorú nemám v hotbare. Tak. Neviem, prečo si dám respawn, keď to je hardcore. Tak. Počkaj. Jak sa to dělá? Teraz vykopem toto. Ne. Dám tu toto. Zoberiem si vodu. Vykopem tú hlinu. Nie, ja tú vodu tam mám nechať. Som zabudol. Až teraz ju mám zobrať. Som ju urobil obsidian i dole, no tak ja si urobím ten ďalší kam. Ne, to je kobol. Dobre. Ja si tu dropnem vodu, aby mi to nezalilo. Dobre. Nevadí. Stáva sa. Ale máme lavu tu. Takže to je v pohode. Dám si toto. Zoberiem si vodičku. A dám si ju tu. Neviem, jak sa to dělá.
Takže zoberiem si lavičku. Dám si ju sem. Alebo zle si ju dávam. Ja som to... No dobre. Nemám si prvé zobrať vodu? Ja sa na to vykašľam, ja si prvé urobím ten obvod. Normálne. Joho! Ja som sa skoro zapálil. Nevadí. Stáva sa. Teraz tu mám postaviť takú konštrukciu, nie? Ja dám tak. Nie som si istý, ale ja si myslím, že to je tak, že tu 3 bloky. Si to trošku vyťažím. Tu vidíme lávu. Si ho zostávam. Teraz ešte má byť tu 2 bloky, nie? A ja dám vodu tu hore. Nemá to byť naopak? Lebo mi tu niečo nesedí. Počkaj. Dajme ešte jednu hlinu. Nekam, ja som dal zle tú vodu nejak tam. Dobre, tak by to malo byť, ne? Teraz zoberiem lávu a dám ju najprv sem. Dobre, ale začal som asi blbo, ne? Dobre. Tento tu máme. Ešte mi bude vlastne treba získať flint and steel, kamo. Tak to bude problém. Zoberiem si tú vodu. Vodu a ja berem lávu. No tak ja som teda geniál. Nemá to byť blok vyššie? 1, 2, 3. Ne, dobre. Teraz si zoberiem ďalšiu lávu. Nečakanie. Tak. Počkaj, nemá byť láva tam, kde je tá hlina, ne? Počkaj, toto bude riskantné. Dobre. Bude asi konec, ne? Tak. Ešte tam dám. Nie, teraz tam mi treba dať. Dobre. Teraz zoberiem vodu. Teraz neviem, jak mám urobiť ten posledný. Mne chýba posledný obsidian. Chápete to? Som amatér. Sa možno idem ukľudniť tým a idem získať flint and steel, ne? Mám flint? Ne. Tak to je hodne špatný. Ako... Jak to mám robiť? Mám to? Dobre. Dá sa ísť spať, lebo... celé špatný počasí. Idem spať pod vodou, ne? Ja som taký amatér. Nie. Teraz musím zhľadať... Jaká náhoda. Ani som ho nevidel. Ale ja si nechám toto, lebo ono sa s tým dá aj vypaľovať, čo je opečko. No flint, prosím. Tam je creeper! Dovidenia. Co to byl za bug? Ste to videli?
Fanúšici, to bol bug, aby ste si nemysleli, že toto čitujem. To sa nestáva. No. Stáva! Lebo ja mám taký zalogovaný nástroj na nahrávanie videí. Dobre, to je jasné. Prosím, nech padne ten flint konečne. Kam to je Infinity Story, kam keď mi padne ten flint. Kým nezapálim portál, no to video neskončí, kamo. Kamo! Kamo, kde to je? Kamo ten flint z toho nevypadne. Posledný pokus. Je možné. Chápete, diváci? Mne to nepadá. Bez také zničím nejaký tento, no to mi to spadne, ne? Ja skúsim všetko pobrať, že či bude mať nejaký flint. Kam sa zdá, že tu je, ne? Čakaj. Ne! Ja mám 51 tých hovadín. Stále nemám flint. Takže môžem si dať čo vypáliť, ale... Dobre. No. Ja normálne budem kúpať celé jazero, keď nenájdem flint. A zase kámo gravel je úplne na nič, lebo z toho môžeš urobiť tak maximálne coarse dirt a flint and steel, kámo. A i tak to je úplne ako stavebný blok úplne na nič. On sa padá, kámo, keď nič nie je pod ním. No pozerajte, kámo, tu máme príklad. To sú toto. Tu sú bloky gravel, 2 na sebe. Keď zničím ten dolný, no tak pozerajte, čo sa stane. On spadne! Chápete, no to, že on je úplne blbosť na stavaní. A mne z toho... Jak mi z toho nepadá ten flint? Vysvetli mi to takto. Jaký môžem byť unlucky? Keď ma je to normálne skočím. Ja nevím. Padol mi nejaký? Nie. Tak to je hrozné. Ty čo ma hitlo? Či nič? Látka ma, jak som položil ten blok. Mňa už najťažšie pri stavbe nether portálu je zohnať flint and steel. Alebo toto fire charge. S tým sa to zase nezdrží zapáliť. Ja už som si zničil skoro tú lopatu, kámo. A to som mal full durability, možno je to kamenná, ale to nevadí. Ja normálne to ukončím s tým, že som nezískal ten blbý gravel. Ja, kamo, urobíme taký pokus hokus, kamo. Sa teraz vystávam tých 50 blokov hore. A to zničím, ne tých 50, ja si zastávam, keď mi zostane pol staku. Aby som neumrel na pád, keď budem úplný blbec, kamo. Teraz počkám, spadni flint. Posledné. Ja sa idem vystávať tých 50, no ja na to kašlem, kamo. Počkaj, mi dojde toto lopata, no takže si vykraftím ďalšiu. Ja mám stick. Ja mám stickman. Čo sa mám vykraftiť? Dobre. A ideme hore.
crafting potom zaberiem, alebo si vycraftím nový, nevadí. Stalo sa. Keď mi nebude stačiť ani toto, no tak to bude fakt suspicious, kámo. To keď mi nebude stačiť ani toto, no tak končím video. Ja sa bojím, že čupnem, kámo. Kámo, ja kopem... Ja sa vystávam a mne to padne z toho prvého, čo sa vystávam. Teraz mi padol druhý. Tretí. Tak to nemyslíte vážne. Ja na to kašlem normálne. Jak? Kamo? Ešte štvrtý mám. To je koniec. To je koniec. Ja si tu už zapálim ten nether portál a skončím video. Jupi, yeah. Kamo,